Čaute, tu je George a vitajte pri GTA Vice City. Už dlho som nenatočil ďalší diel, pretože som sa chcel venovať aj iným hrám, iným videám. Ale bolo to aj z takého iného dôvodu, že tá predošlá časť, ktorá sa tuši volala Tankový prapor, mala o trošku menej lajkov než tie predošlé časti. Tak som si reku povedal, že dobre, teraz som dával viac to GTAčko, že spravím aj menšiu pauzičku a tak. A možno vás to teraz bude aj viac baviť, uvidím. A chcel som s vami prebrať v tomto dieli aj nejaké vecičky, len tak v rýchlosti, ale to už počas hrania, pretože to by som sa zakecal a mnohí z vás by už toto video možno vypli. Tak, neviem, ak som povedal tú poslednú vetu, ale to nevadí. Tak zdvihneme telefónik. Čo to? Á, to je tá tetička, poznáme. Jasné, prídem, neboj sa. Tak ideme ku Kent Paulovi. Pozrite si ukážku, alebo ju preskočte, mne je to jedno. Celá smrti. Takže nášho kamoša Lance Vance Dance odniesli nejakí chlapi a my ho ideme zachrániť. Tak túto cestu vám nechám, aby ste ma počúvali. Ja dúfam, že ma budete počúvať. Nabok choď, čo zavádzaš. Takže dostávam sa k veci. Inak túto misiu som už hral, vlastne aj točil, lenže som im dvakrát prehral a nemal som na to nervy. Tak reku, že volá, kedy sa k tomu dostanem. A to volá, kedy je dnes. Dobre, takže ideme na to. Rozmýšľal som, že či by som zvolil, nazval som to tak, že tykacia metóda, keďže väčšinou hovorím len v množnom čísle, keď vám chcem niečo povedať, napríklad aj teraz. A niekedy sa mi tak hodí, že by som to povedal priamo tebe, ty, čo ma sleduješ. Možno by som to niekedy menil raz to, alebo neviem, to je jedno ako. Ale že či by vám to nevadilo, keby som vám tak tykal. Pretože niekedy sú také situácie, kedy sa mi to fakt hodí. A je to také, jak to poviem, také osobnejšie. Keďže. Dobre, takže to by bola jedna vec. Napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte. Neviem, mne by sa to celkom páčilo. Uvidíme. Ďalšia vec je taká. To už som vám povedal vlastne. Mám to tu napísané, preto sa pozerám dole, takže no hate. Lebo bojím sa, že by som si to nezapamätal. Tak už sme tu inak. Tu ďalšiu vec si dáme potom. Čiže vás udržím v takom napätí. Ľudia, držte palce, lebo. Nábok, čo je? Čo? Aha, došol som po dlhom čase. Tu máš brokovku. Ej, ale títo majú zase dosť peňazí, to sa mi veľmi páči. Aspoň zarobíme. Tu bol jeden, čo? Aha, toho zabili, dobre. Inak, to som si dobrý čas vybral na misiu, čo? Ísť v noci, keď vidím akurát tak mravca. Mravca nevidím v noci, to je jedno. Ty koksu, ale vy ste normálne, ja budem taký bohatý. Aha, to čo? To čo došlo? To čo toto? Aha, tu je jeden. Lencovo zdravie, ja sa musím ponáhľať, ja ich tu pálim jak také šunočky. A ja musím zachrániť Lensa, Vensa, Densa, Hensa, Mensa, Kenca, Lenca, blablabla, bhanda. A ty kokos, tak ty si dobrý. Ty choď, počúvaj, ty choď do Hollywoodu. A zamestnaj sa tam, lebo ty si taký stunter, že až... 91 zdravia, paráda. Môže byť, dobre, tohto sme zabili, pobereme prašulky. Tak, no Lenso, čo si vyviedol? Zrazu je v poriadku, zrazu sa postavil na nohy. No, mali sme ísť zabiť Diaza, Lens nám to pokazil. Pardon za to, ale neviem, čo sa mi stalo. Dlho som už netočil nejakú hru. Vlastne, no, to je jedno. OK, takže ideme do nemocnice. Dúfam, že to dám na prvý krát, tu máme auťasko. Po ceste vám opäť vysvetlím ďalšiu témičku. No, kde si? Kok, som sa tam zase zasekol.
To aj minule sa mi stalo, keď som točil. No? No? Huh? Čo tu robíš? Poď von, poď von. Aha, Elvis Presley na titulke. Zombie Elvis found. Našli nejakého zombika Elvisa Presleyho. Môže byť. Sadaj a ideme. No. Po ceste na nás samozrejme vybehnú jeho hliadky. Ale to nevadí. Dobre. Tak ideme do nemocnice. Dúfam, že to tam na prvý krát. A ak to dám na prvý krát, tak sa teším. Budem sa tešiť veľmi. Aha, už došli hliadočky. Ale štyria sú. Áno, viem prečo som to minule prehral. Už som bol pri nemocnici, ale nie, oni museli do mňa napáliť. Ja som vyhorel ako taká cigaretka v ústočkách. Nabok chodte, všetca čo, ja som tu, čo chcete. Dobre, tak sa dostávam k tretej veci. A to je, či sa vám páči môj spôsob komentovania, keďže zvolil som si také komentovanie, že vžijem sa do hry a naozaj snažím sa to tak prežívať, keďže nechcem, napríklad keď si porovnáme s Dochliaka, on má také komentovanie, že on také dôkladné, on proste hrá hru, vysvetľuje si pritom svoje názory, čo aj ja niekedy, ale ja mám úplne iné komentovanie ako z Dochliak. Čiže on to robí tak dôkladne, tak proste tak pekne, no. A ja sa proste dávam do toho energiu, všetko blbosti trepem a tak, a niekedy to fakt preháňam. Takže či sa vám to páči, pretože môže, aj toto je jedna z vecí, ktorá sa vám možno nepáči a nesledujete možno všetky videá. Mise byla splnená. A prečo som nič nezískal? Toto čo má byť? Tak ja tu zachraňujem krk. Ja tu zachraňujem krk a mne dajú, viete čo? Viete čo mi dali? No hovno mi dali, to mi dali. Ty kokos, toto, no ideme naštíviť babičku, hlavný som jak taký vlk. Čo? Môžem toto v tej fast foody, viete čo? Žiadne ani hamburgery tu nemajú, nič kvalitné, všetko pokazené meso, ja nechápem čo toto je. No, kde tá babička? Asi hen ten pajáčik tam dole na mapke, uhni! Však ja idem na červenú, ty máš stať! Nepoznajú moje pravidla, to čo je? Sa. No. Dobre, ešte sa vrátim k tej témičke a už ju zavriem, pretože si neužijeme videjko ani ja, ani vy, ani neviem kto, ani mravec na zemi. Takže, samozrejme, niekedy sa snažím byť dôkladný. Ešte to zdvihneme. To čo je? Kto to tu pálí? Aha, vojna! Tretia svetová, ľudia, pomoc! Preč? Preč? Bežte. Nie, oni majú, viete kde majú oni. Jaj, toto viem, čo je, to je Cortesco, volá nám. Že odchádza, ale Francúzi ho nasledujú a tak. No takže snažím sa byť niekedy dôkladný pri nejakých hrách, ale ja mám rád, ja sa proste rád vžívam do hry a jednoducho poznáte ma. Dobre, už to uzatváram, už sa k tomu nechcem vrácať, možno niekedy, ale zatiaľ stačilo. Dobre, ideme na misiu, že máme GTA Vice Cityčko, ideme juju, šramble, to čo je, nejaké jedlo? Wow. Come in, my dear, and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes. I got a message to come here. Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do old Auntie Pulea Turner, maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the lawman the stink eye. Well, this is all very, give me what? Shh. I think I got the wrong address. Give me these things, Tommy. The Cubans, nasty proud foo-foos. Been making my lovely Haitian boys shake their heads. Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs. Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Pula. Yeah, sure. Na tom jedle sa mi niečo nezdá, ľudia. Na tom jedle sa mi niečo nezdá. Stavím sa, že mi tam dala nejaký kokajník alebo marihuánku vo forme šalátu. Ktorý ja mám samozrejme rád. Teda normálny, nie marihuanový, čo si o mne myslíte, preboha. Viem, že toto je za misiu,
čo by som nevedel, pamätám si skoro všetky misie, ale tie posledné nie toto čo bolo! Ja si idem po svojom pruhu a on do mňa vrazi jak také rešeto. Ej, nábok všetci, ale toto má hydrauličku. To sa mi ľúbi, ej. Dobre, stačilo, ideme na misiu. Uhnite Kubánci, či čo ste vy za gang? Ja neviem, musím sa inak... Koľko to čo tu robím s tými slúchadlami? Musím mať jedno ucho voľné, pretože nepočujem, keď niekto vojde, že mám sklapnúť, pretože už sa mi raz stalo, ľudia, že som točil a niekto s členom rodiny vbehol nuter a cítil som sa, viete, ako potom. Veľmi embracing. Teda dúfam, že to je slovo trápne. No, to je no, ideme. Okej. Ej, aha, FBI už došli. Dobre, a teď ďalší. Dobre, ale ako, ja sa chcem odtiaľto dostať. Čiže, aby som to zhrnul, máme zobrať drogičky pre tú tetičku. Peten, či ak sa volala, neviem. Ejha, už po mne pália. Už, toto je zle. Nábok, fízláci. Aha, tu je drogička. Rýchlo bereme, ideme. Prečo mi nadávaš, čo som ti spravil? Ja tu len kufričky berem, biznismeni zabudli. Čo? Ej, ale už vrtuň. Ej, ale počkaj, ja musím na odťazku vymeniť. Toto je veľmi zlé, ľudia. Nie! Aha, už to páli po mne. Aha, bereme hviezdičku. Tak, tu by malo byť autíčko. A už mám len 3. Ja potrebujem auto, ľudia. Auto, aha. Keď sú tu fizli, tak tu asi nebude autíčko, čo? No tak to som si opäť navaril. Povaril. Zavaril? To kde hodil tam do steny? Kamoško, policajt! Na chodník nechodí auta len ja, ale tentokrát som nešol, takže parada. Takto, vystúpime, zoberieme. A ideme do ukrytu a dúfam, že ma teraz obkolesia. Ako v amerických filmoch. Super, narazil som do auta, môže byť opováž po mne strieľať, lebo ti takú štrafím, že uvidíš. Nie, nesmieme zdochnúť, lebo ja toto nepoviem druhýkrát. Aha, FBI došli, tu sa krúti ako kolo mlynské, keď deti robia. Aha, ej, a už mi to je uzadku. Dobre, už sme tu. Ej, došli sme aj taký gentlemans. Jo, tu máš tie prášky. 1000, ej, môže byť na tú starú tetu. Mi dala z dôchodku určite. Dobre, ideme na ďalšiu babičku, čo? Dneska trošku ideme tak. Bomby! Jedu bomby! Sorry, I must have the wrong address. Well, you might as well come in and rest your souls and have some tea. Do you have something there for me, Tommy? Yeah. This place feels familiar to me. It's a smell from childhood, a deja vu. Now, Tommy, I'm going to whisper a little errand for you. Hear me well, aye? You look like someone I... The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs. It is their livelihood. My nephew been making little flying bombs to take them out. Blow the boats to coffin wood. Thanks for the tea. Jaká teta, jaká rozvalená. Môže byť, áno, to som teda dobrú vec povedal. Dík dodávce, ve ktoré sú letajúce bomby. Jedu bomby! Ale dobre, už stačilo už. Ja si myslím. Dobre, túto misiu nemám rád, ľudia, lebo tá sa mi málo kedy podarí. Ej, ale máme málo životov, to není dobre, to sa mi ľúbi. Takže ideme do Top Fun dodávky. A ideme lítať trošku. Zabij Kubánce, ďakujem za zadanie mise. A ideme na to. Znižím čluny. To je samozrejmosť. Ej, ale počkajte, jak sa to ovláda? Počkaj, jak sa to ovláda? Ja som zabudol. Jak vyletím? Teta, halo! Halo, jak vyletím? Počkaj, 9 dole, 6 hore, dobre, máme to, huhú, juhú, a počkaj, ako dám dole bombu, ako ich dám dole, ej, to som nevybavil toto. Dúfam, že L, jo,
A dúfam, že som... Dobre. Kubanci, prchaj, nenech je utecť. Samozrejme. Ja som to netrafil, no super. Bum. Dobre. Jedno vybuchlo, druhé vybuchlo. Ľudia, tak takéto kombo som nikdy nedal. Ešte dáme tohto v aute a máme to! Ľudia, ak som to dal, prosím. Ja som to nedal, dobre. Ľudia. Tak toto sa mi stalo prvýkrát, že som túto misiu takto, poviem to tak, že zničil proste, wow. To čo, nemá benzín táto dodávka? No super, musím ísť do tohto. Fíha, dneska ideme. Dneska ideme na bok, čo mi skačete do cesty, čo má byť? Vúdu auto, Ideme k babičke opäť. Ideme sa napiť čaju. Čaju nejakého opäť, drogáckého, drogového. Tak, tuto zaparkujeme, pekný domeček máš, tetička. A ideme na to, Dirty Lickens. Počkajte, ja to mám po anglicky. Po česky. Hello? I'm looking for somebody around here. You're looking hungry, Tommy. Do I know you? Hush now. One more thing and I can let you go, Tommy. My boys gone war with them Cuban boys, but no guns. But the Cubans have a surprise coming. While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the hubbub. No one sees you, no one hear you. Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tie to my apron string. Okay, Auntie. Toto sa mi nezdá, ten Tommy je nejaký divný. Nezdá sa vám? Ona nás nadrogovala? Ja viem, no, na čo ma na mysli. Nie na mysli, za umysli. Ona nám dala akože nejaké jedlo, nejaké, neviem, špenát alebo mesko alebo rýžu s mesom, ja neviem. V tom boli drogy. V tom boli drogy. Ona si nás takto ovládla. Zmanipulovala nás. Počkajte teraz, ktorí sú. Tu máš, neviem ktorých, ale asi týchto. Či dobre? Aha, tento, aha. Dajte ho, ty ho tam už dajú. Tak, Kubanci privedli posily. Ej, tu máš. Ručičku. Tu máš. Ej, netrafil som sa. Kubanci umírajú, však oni nech sa bijú, čo tu ja. Aha, do guli mu kopol a zomrel to, čo má byť. Toto je zvláštna hra. No, utlč ho a vyhrali. Jaj, dobre. No, dávame ich. Pome, jeden už len. To jak sa bijete? Na to. Toto, hej, no. To je možné. Ja neviem, aha, fizli, čauko, dobrý deň. To je normálne dneska skákať fizlom na auta. Ja sa s tým stretávam dennodenne. Dirty Lickens, ideme opäť. Druhé kolo, round 2, uhni, čo tu chceš? Kokso, musíš ty Kubance zabiť na dálku. Nesmíš byť spatřená, už som tam chcel ísť. Ja som tam už chcel ísť, že reku, dobrý deň, môžem vás zabiť, lebo prekážate mi. Hlavne tejto babičke tu naokolo. Okej, tu máš. Dobre, tak nič. Ej, počkajte, ale ja by som tam použil... Ja nemám... Dobre. Takúto zbraň. Ale to sa bojím, že zabijem aj mojich. Akože mojich. Ale vieš čo, ja berem toto, čo. Kubanci umíraj, pomehej víc, či čo to pomáha. Však ich bijeme! Pome, ľudia! Ľudia, pome! Kubanci, čo toto... Aha. Ej, jaká armáda došla. Tu máš. A katanka, hej. To prčic. Aha, dobre, to som dobre zabil. Pome, jeden proti trom. Jo, je to tam, mise dokončená. 5000. Yeah. Jo, dobre, pridali sa nám misie od Diaza. Toho zabijeme, ale neviem kedy. Dáme to dnes. Neviem, dneska asi nie. C-čko je Cortezko, to je tiež posledná mise, takže... Ej, aha, niekto, už ma otravujú. Ej, ani si vydychnúť nemôžem. Čo? To čo má byť? Tak ja jej pomáham! Ja jej pomáham vyčistiť túto oblasť od zlých nepriateľov. A ona ma vyháňa z tejto štvrte. Ej, však toto, ja som si toto zaslúžil. Ja som si toto zaslúžil, tak ja si tu vybijam nervy. Tu máš! Tomáš!
Tu máš! Dobre, ideme preč. A už po mne pália, už vedia, že som zautočil na jej dom. Dobre, tak nepália na mne, nevadí. Takže, Diasko, Cortezko, posledná misia a potom máme hentých tam Kubáncov, či čo to je. Ja neviem, ak sa tu tie týmy volajú, gengy, neviem, čo to tu je. Čiže od nich by sme mali mať misie a ďalej neviem, čo bude. Dobre, tak tu by som ukončil tento diel z GTA Vice City. Dúfam, že sa vám páčil po dlhej dobe. Takže, pokiaľ sa vám páčil, šmarnite tam len lajčík, pachnite nejaký komentárik. Za zdieľačku budem rád, za odber aj kamarát. Vidíme sa v ďalšom dieli, majte sa, ahoj. Hello, how's going? Hej, čo je, kde utekáme? Kde utekáme? Kde, čo je? No veď za to, no veď za to. Toto, ale počkaj, kde mŕtvola?